Oco, čo je to piko? Chalani vo vyššom ročníku vraveli, že si bez toho nevedia predstaviť už ani víkend. No synu, picoparno pervitín, každodenný vitamín. Ale nie, teraz vážne. Je to syntetická droga zo skupiny amfetamínov. Funguje tak, že ti preťaží mozog. Vyplaví veľa dopamínu a noradrenalínu, takže človek má pocit obrovskej energie, sily a sebavedomia. No problém je, že mozog sa tým rýchlo vyčerpáva. Čím častejšie sa berie, tým menej vie človek prirodzene cítiť radosť, sústrediť sa alebo normálne fungovať. A práve preto je pervitín tak nebezpečný. Návyk sa tvorí rýchlo a z jedného víkendu sa stane pravidelnosť. Zrazu už človek nezvládne ani jeden deň bez neho a padá do stále väčšieho problému. Takže áno, možno teraz chalani majú zábavu, ale je vysoká pravdepodobnosť, že ich to v budúcnosti dobehne. Totižto problém je v tom, že málo kto má tak silnú vôľu na to, aby tomu odolal natoľko, že to bude vedieť užiť len príležitostne. Takže, tak by som ti to asi v skratke vysvetlil. Dúfam, že si to pochopil. A samozrejme, ja nemôžem ovplyvniť to, či sa niekým necháš ponúknuť a či to užiješ alebo nie. No počítaj s tým, čo som ti povedal. Všetky drogy majú svoje rizika a pokiaľ o tých rizikách vieš, tak by si sa mohol v budúcnosti lepšie rozhodnúť. A pokiaľ by si sa aj dostal do takéhoto problému, tak sa mi v kľude môžeš zdôveriť. Nebudem ťa odsudzovať, ale rád ti pomôžem. No tak to máš asi pravdu, to asi moc nestojí za tú chvíľu slávy. Díky, tato. Takže decka, ak vám niekto ponúkne drogy, tak ich proste doneste mne. Ďakujem, že to sledujete. Ak vás to bavilo, tak nezabudnite sledovať túto stránku. Čau!